styl gitary je v akorde E-dur a my najprv musíme vedieť, že ktoré tie tóny sú základné, lebo nie všetky struny sú čistý akord. Čiže základný ten tón E je 8. struna. Čiže keď brnknem 8. strunu, zaznie mi tón E. Aby som zahral celý akord, čiže celý E-dur, tak potrebujem 3 tóny. V stupnici je to 1., 3. a 5. tón. U mňa je teda ten prvý tón je 8. struna, tretí tón je 6. struna a ten 5. tón je 5. struna. Struny rátam od tenkej po hrubú, 1 až 10, hej? Čiže 8, 6, 5. A toto je čistý akord E-dur v našom prípade. No a teraz sa to ide opakovať v inej oktave, lebo ja tu mám ďalšie Ečko, čiže zase prvý tón. A to je 4. struna. Keby som brnkol do toho aj 4. strunu, tak zase mi znie Ečko, ako je na tá 8, hej? Čiže mám dvakrát prvý tón z akordu, tuto je 3. a tu je 5. Čiže 1, 3, 5, 1 alebo 8. Ale takisto ako ten prvý tón mám dvakrát, tak aj tento tretí mám dvakrát a to je zase táto struna nad tým. To je zase tretí tón. Čiže ideme ešte raz. Prvý, 8. struna. Tretí tón je 6. 5. je 5. Zase je prvý tón je 4. a tretí je 3. Stále je to čistý akord E-dur. A ešte jedna struna mi pasuje do akordu a tá je úplne dole, tá posledná, a to je zase 5. tón z akordu, to je tento. Čo bol tu, 5. struna, to je aj 10. Čiže to je všetko v oktávach. Tak teraz ti ich zahrám spolu. 5. a 10. struna, to je 5. tón v akorde. 8. a 4. je prvý tón a 6. a 3. je tretí tón. To je v oktávach, tie isté tóny, čiže H, H, E, E, Gis, Gis. Toto sú čisté struny akordu. Potom tu mám ešte 4 struny ďalšie, ktoré som nebrnkol a tie už mi ten akord rozširujú, že mi z neho robia niečo viac ako len čistý E-dur. Keby som to zobral od tej hrubej struny, tak ja som preskočil 9. strunu, tu som zatiaľ nebrnkol. Keby som ju zahral, tak sa mi stane z toho akordu E-dur akord E7, durová sedmička. Ja ti to zahrám, čiže zahrám 1., 3., 5. tón a 7. A to je prechodový tón. Počkaj. Toto je iná páka, to ja ti poviem. Chcem len teraz, aby si to počul. Keď prechádzam z E-duru do A-duru. A už som v A-dure. Ja vysvetlím ti potom, čo som spravil s pedálmi. Teraz ide len o to pochopenie, že na čo je tam vlastne takto naladený ten tón. Že to mi robí ten pekný prechod. Hej. No. Tak to bola jedna struna. Potom je tu ďalšia struna a to je 7. Tu som tiež preskakoval, lebo som hral 8, 6, 5. 7 som nebrnkol zatiaľ. Tá 7. struna je vlastne druhý tón zo stupnice. Čiže som išiel prvý tón, druhý, tretí, 5. Tento sa dosť často používa, keď potrebujem už s pedálmi urobiť iné preladenie, tak mi urobí potom akord akože 6. To znamená, že pridám 6. tón do tej stupnice, ale tuto je to druhý. To sa volá, že 9. A potom sú tu ešte tieto dve struny, prvá a druhá. Druhá struna mi do toho čistého akordu urobí tiež sedmičku, ale to sa volá, že maj 7, pretože to je z durovej stupnice 7. tón a to je pekný akord, počúvaj. Maj 7. A ja ho pedálom, alebo teda kolnou bakom, viem stiahnuť na oktávu k tejto sedmičke, tu čo je tá molová, o jedno nižšie.
posledná, táto prvá struna, to je takisto naladená ako tá 7, čo mi robí tu ten druhý tón zo stupnice a tuto je oktávu vyššie, čiže 9. Takže, prepáč, 1, a tretí. Čiže tam máš tie melódie, čo sa robí na styl gitare. Tretí tón, druhý, prvý, 7, 5. Čiže to je... Čiže to sa tak vlastne používa na tú melódiu. Tretia struna, tretí tón, druhý tón, prvý, 7, 5, 3, 2, 1, molová sedmička a 5. Na tom sa dá, už len na tomto sa dá kopec vecí urobiť, vieš, akože muziky. A to som ešte nepoužil ľavú ruku, že by som menil tie tóny týmto, hej. No, pedále. Prvý pedál mi nadlaďuje 5. a 10. strunu o 1 tón vyššie. Čiže to je ten 5. tón v akorde. 5. a 10. struna sú naladené do háčka, obidva tóny. A nadladím ich o tón vyššie a podladí. V akorde to má taký význam, že keď zahrám napríklad ten akord E-dur a teraz stlačím ten pedál, tak sa mi to zmení na molový akord a to je cis-mol. Alebo dá sa to aj ako E6 brať. A to je taký ten klasický, čo styl gitara používa. Hej. To isté tu dole. Druhý pedál mi zase prelaďuje tretí tón v akorde, čiže 3. a 6. strunu iba o pol tóna vyššie. A to mi z akordu urobí krásne, to sa volá, že E4 akord, že jak som ti povedal, že akord je tvorený z 1., 3. a 5. tónu, tak ten tretí tón mi to nahradí 4. v akorde, čiže už to nebude 1, 3, 5, ale 1, 4, 5. Pustíš naspäť do trojky. A to je tiež typický styl gitarový ťah. A keď dám dokopy tie prvé dva pedále, že tretí tón sa mi zmení na 4. a 5. na 6. tak sa mi zmení akord z E-duru na A-dur, lebo dva tóny sa mi zmenia a jeden mi ostane. A to už sú dva akordy. E-dur, A-dur a naspäť. A to sa veľmi často používa. Zatiaľ iba bez ľavej ruky. Iba pedále a využívam prázdne struny. Tretí pedál, ten prelaďuje iba dve struny a to je 4. a 5. Čiže prvý tón z akordu a 5. A obidve struny mi naladí o jeden tón vyššie. Čiže z prvého je druhý a z 5. je 6. A keď to dám dokopy, musím trošku doladiť. Sa s tým nekrútilo. Čiže, keď teraz súčasne stlačím ten C pedál, lebo oni sú označené, že A, B, C, hej, C pedál, tak mi to teda preladí tú 4. a 5. strunu o tom vyššie. A ono sa to súčasne zvykne používať aj s 3. strunou alebo so 6. Že keď to zahrám iba s tým C pedálom a dotlačíš B, ten B pedál, tak sa ti zmení celý akord zase, že urobím v tomto prípade z E-duru fis-mol. To je tiež
Veľmi pekné. Hej? Aj typický styl gitarový ťah tiež. A potom iba ten nápedál môžeš dotiahnuť, hej? Čiže to sú také finty, čo sa dosť často používajú. No, kolenné páky. Takže máš tu 4 kolenné páky. Na ľavej nohe doľava, sa to zvykne značiť, že LKL, left knee left, tak tá ti zase nadľaďuje 4. strunu a 8. strunu, čo je ten tón číslo 1, prvý tón, o pol tóna vyššie. Obidve. Čo to má za následok? Z akordu durového, z E-duru, ti to urobí akord F zmenšený. Zmenšený akord. Druhá páka na opačnú stranu, čiže LKR, ti zase tie isté dve struny podladí o pol tóna. Zase ti ich dá dole, hej? Urobí ti molový akord. Ono sa to dosť často používa ešte v kombinácii s pedálmi. Že nie len samotné koleno, ale že ešte bude do toho stlačený A alebo B pedál dosť často. Pravá noha, čiže pravý kolenák doľava, čiže RKL, tebe robí, že nadľaďuje ti prvú strunu o 1 tón, druhú strunu o pol tóna a vlastne ty sa dostaneš na tie isté tóny, ako sú je 3. a 4. struna. Lebo toto je 3. tón z akordu a toto je druhý. Hej? A ja ten druhý dotiahnem na ten tretí, že to je ako keby 1 tón. A to isté ti urobí druhá struna so 4. Že ona ti dotiahne tento tón na tú 4. strunu. A ono je to veľmi pekné, keď sa to použije. John Huey veľmi často používal. Hej. No a potom ti ešte tá istá páka podľaďuje aj 6. strunu, čiže ten 3. tón z akordu, ti podladí na tento druhý. Trošku to musíme doľadiť, ale... Hej. A pravá doprava, myslím, že tá ti tuto robí iba jedno preladenie. A to je, že ti podľaďuje druhú strunu o 1 celý tón dole, ale je tam také polozastavenie, že cítiš také, ak ti to trošku zasekne a potom môžeš ešte dotlačiť. To je preto, aby si vedel trafiť dobre aj ten poltón. Iba o pol tóna, lebo to sa používa, to je tá sedmička. Keď potrebuješ urobiť, že ideš E7 do A-duru. Tak na to sa používa ten poltón. A keď dáš ocelitón, tak zídeš na ten istý tón, ako keď stlačíš A pedál s 5. strunou. Hej. No, čo ja hrám ešte raz. Ja idem na opačnú stranu. No, a to sú vlastne všetky preladenia, čo tu máš. Oni sa potom používajú rôzne kombinácie. Že sa používa AB pedál spolu, alebo BC pedál sa používa spolu. Potom sa používa často, že A pedál a ľavá kolena doľava. Potom sa používa tak, že ten pedál pustíš, ostanete len ten kolena páka, že a máš sedmičku akord, hej. Zas keď dáš na opačnú stranu ľavú doprava, tak sa zvykne používať s B pedálom ako sedmičku, že máš a ideš do H7.
sú také základné kombinácie, no, čo tak najčastejšie býva. Ale teraz, akože ja si myslím, že najdôležitejšie pre teba by bolo pochopiť to ladenie, že jak tie struny sú tam rozdelené, už keď aj si pozrieš nejaký tutoriál alebo niečo. No a tá právačka, to je veľmi dôležité, to tlmenie tých strún a to brnkanie je viacero techník, každý má inú ruku, každému sadlo niečo iné. Napríklad Franklin, ten má tie prsty takto ohnuté a ten si tlmí týmto, že ten keď hrá, blokuje, tak týmto si tlmí tie struny, aby mu nepreznievali. Ja to používam skôr, že mám tú ruku rovno a keď hrám, tak vlastne ja túto vzadu nadvihujem a pokladám tú ruku na tie struny, aby som vedel, že brnknem a zatlmím, hej. My potrebujeme tie tóny tlmiť. Vedieť ten blocking systém. Hej? Bum, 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 bum. To treba si skúsiť pozrieť, jak by ti viac vyhovovalo, či takto alebo takto. Čo sa týka ľavej ruky, tak tam keď položíš to želiesko, vždy musíš mať tieto prsty položené na tých strunách, aby si tlmil tie alikvotné tóny za tým železom, nech sa ti nerozoznievajú, hej. Čiže položené a vlastne musíš ísť vždy ako keby presne na tie pražce, aby ti to ladilo, hej. Vždy, nech hráš hocičo, presné skoky sa musíš naučiť. Teraz som urobil to, čo normálne robím pedálmi, tak som to robil bez tých pedálov, vieš. Čiže to je tiež veľmi dôležité, aby si vedel triafať a doľaďovať, lebo sú niektoré momenty, kedy proste tá stýlka musí byť naladená tak, že ten pedál ja naladím, aby mi ladil s iným akordom, ale keď tento dotlačím, tak mi neladia spolu. A to sa robí tým železom. Že ja vtedy musím trošku vykriviť, aby mi tie tóny ladili. To je temperované ladenie, vieš, lebo ináč, kebyže to potiahnem tie pedále natoľko, aby mi toto ladilo, tak mi to zase neladí v iných preladeniach, vieš. Čiže to je také... No a potom práca s tým volume pedálom, to zase podľa už toho, jak budeš mať nastavený kompresor a hall delay, tak vlastne ja zahrám. Proste on chvíľu mi ten kompresor drží, ten tón rovno. A teraz už musím pritlačať nohou, keď chcem zosilovať ten zvuk alebo udržať. Aby si mal dlhý sustain. No, ale nástrojček nemá chybu.